Ahojte priatelia, dnes si ukážeme, ako v tomto čase, aj keď môže ešte prísť mraz, ukážeme, ako si môžeme vysadiť nádobu na von. Najlepšie je, keď má nádoba dierku, na ktorú si dáme buď nejaký rozbitý kvetinač, kúsok rozbitého kvetinača, alebo nejaký kamienok. Ak vysadzame jarné veci do takýchto košičkov, ktoré nemajú dierku, treba dať pozor, aby neboli na nejakom prudkom daždi a podobne, lebo vznikne bazén a zhnijú vám tie rastlinky, ktoré sú v tom zasadené. Takže mať ten košík niekde pri dome, alebo keď hlasia veľký dážď, tak ho na chvíľočku schovať. Táto nádoba bude mať misku a môže kľudne byť už dlho vonku niekde, kde prichádzame, alebo kde nemáme čas strážiť rastlinky. Dáme si rastlinky, o ktorých sme si už hovorili. Sú to jarné kvety Bellis sedmokraska. A do stredu zasadíme narcis, ktorý keď bude trošku teplejšie, tak nám krásne v strede vykvitne. Nasypame si zeminu. Rozhrnieme, poutlačame hlavne po krajoch tú zeminu, lebo by nám začala sadať a tie rastlinky by sa začali prepadávať. Do stredu si dáme narcis. A okolo si dáme sedmokrasky. Vždy je dobré, keď vybereme z kvetinača tú rastlinku, trošku narušiť tieto korienky. Ona sa lepšie potom a rýchlejšie rozrastie. Ja prestriedávam bielu s ružovou. Bude to také zaujímavejšie, ale každý ako sa čo komu páči a čo sa komu hodí. Narušíme všade tie korienky a dosypeme zeminou. Všetky tieto rastlinky vydržia ešte mraz, aj prípadné sneženie a zimu. Ako sme hovorili v minulých videách, sedmokraska ako keby zvedne, ale ako náhle je 0 a plus, tak sa zase pekne postaví a bude kvitnúť ďalej. Raz za 2 týždne odkvitnuté, keď budú kvietky s celou tou stonkou vlastne odstránime a tieto maličké znova idú dokvitať. Takto vysadené vydržia až do mája, júna, keď začnú byť veľké teploty a vtedy vlastne prídu na radu letničky, ktoré nám budú kvitnúť celú sezónu až do septembra, októbra. Rastlinky popresýpame zemou a poriadne ešte popritlačame kraje a pri rastlinkách zem. A keď dosadíme a popritlačame, tak poriadne pozalievame. Keď je 0 a mrzne, tak nikdy vlastne rastliny nezalievame, až keď je nad 0. A potom, keď je plus, tak oni si tie rastlinky tú vláhu vezmú. Na západe a juhu Slovenska nie sú také mrazy, takže kľudne si môžeme takýchto nádob vysadiť aj viac. A v iných častiach Slovenska ešte možno trošku počkať, lebo by sme vlastne mali tie rastlinky tak viac uvednuté ako kvitnúce. Ja potom vlastne, keď máme tú zeminku aj v tých rastlinách, poprelievam dobre vodou aj tie rastliny a všetká tá zem sa z nich spláchne a za chvíľočku tá výsadba sa začne rozrastať a je to vlastne také zacelené spolu, pekná kompozícia v nádobe. Dobre popritlačame pri rastlinkách, rozhrnieme ešte zem aj na boky. A necháme si približne tak do 2 cm. Nikdy nedávame tú zeminu až po okraj, aby sme mali vlastne kde poliať a rastlina so zeminou nám nevytekala von z nádoby. Keď bude trošku teplejšie, tie narcisky krásne v strede vykvitnú a veľmi pekne vlastne na jar taká pekná jarná výsadba vznikne. A potom si môžeme vymeniť v nádobe za letničky.
Takže teraz už len dáme misku, poriadne zalejeme a bude nám robiť vysadba radosť niekde pri dome alebo vonku, keď nestíhate, je dobré nádobu s dierkou dať a približne, keď je nad nulou, raz za 2 týždne poliať a krásne nám to bez údržby nejakej náročnej vydrží. Takže sa vidíme na budúce. Ahojte.